Streda 11. október začínajú krátke správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s veliteľom veliteľstva spoločných síl NATO s admirálom Stuartom Munchom a ich rozhovor zhodnotil ako otvorený a dobrý. Vymenili si názory na aktuálnu bezpečnostnú situáciu v regiónoch Západného Balkánu a Blízkeho východu. Vučić vyjadril znepokojenie nad drastickým zhoršením už aj tak ťažkej situácie srbského národa na Kosove a Metochii a zopakoval, že Srbsko podporuje zapojenie jednotiek KFOR-u do prísneho, úplného a nestranného vykonávania mandátu založeného na rezolúcii 1244 Bezpečnostnej rady OSN, pričom očakáva, že by si KFOR zachoval neutrálnu pozíciu a konal proaktívne, aby sa predišlo akémukoľvek narušeniu bezpečnostnej situácie v teréne. Prezident Vučić sa dnes zúčastnil aj na slávnostnej akadémii v hoteli Metropol v Belehrade, a to pri príležitosti 45. výročia od založenia Inštitútu pre kardiovaskulárne ochorenia Dedine. Ako povedal, verí, že od budúceho roka sa začne s prácami na Dedine 1, na čo by bolo potrebných vyše 13,5 milióna eur, a dodal, že na Dedine 2 bolo vložených 50 miliónov eur. Kardiovaskulárny inštitút má veľký význam nielen pre pacientov zo Srbska, ale aj zo širšieho regiónu. Chirurgické týmy Inštitútu Dedine vytvorili európsky rekord v počte operácií na otvorenom srdci vykonaných za jeden deň a získali aj svetový rekord vo vykonávaní náhrady aortálnej chlopne na srdcovom svale. Od začiatku roka vykonali okolo 2000 zákrokov a do konca roka majú na pláne ešte okolo 500. Prezident menovite poďakoval Milovanovi Bojičovi za všetko, čo v tejto oblasti urobil v 90. rokoch, Božkovi Ďukanovičovi za to, čo urobil do roku 2015, Milojevičovi, ale aj všetkým pracovníkom, lekárom a sestričkám, ktorí vždy dbali o dobré meno a rast tejto inštitúcie. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová pri príležitosti ukončenia verejnej rozpravy k návrhu zákona o verejnom informovaní a médiách a návrhu zákona o elektronických médiách sa stretla s predstaviteľmi Ministerstva informovania a telekomunikácií, médií a novinárskych združení a medzinárodných partnerov. Zdôraznila, že sa dosiahol kompromis v najdôležitejších otázkach implementácie Rady pre tlačené médiá a voľby členov regulačných orgánu pre elektronické médiá. Rada pre tlačené médiá bude samoregulačným orgánom, zodpovedným za všetky médiá a je prvýkrát v legislatívnom rámci. Zdôraznila, že tieto zákony sú revolučné, lebo poprvý raz sa zavádza samoregulácia. Zákony by mali byť prijaté do konca októbra a Brnabičová skonštatovala, že počas rozpravy a príprav bola odvedená vynikajúca práca. Ako dodala predsednička syndikátu novinárov Srbska Dragana Čabarkapová, zákon o verejných informáciách a médiách po prvýkrát obsahuje ustanovenia týkajúce sa pracovných práv pre novinárov a mediálnych pracovníkov, a to má veľký význam, lebo sa otvorí možnosť dôstojnejšieho postavenia a lepších pracovných podmienok pre zamestnaných v médiách. V sídle policajnej správy v Sriemskej Mitrovici sa dnes konala konferencia pre novinárov, na ktorej boli predstavené výsledky práce od januára do septembra tohto roku. Prítomným sa obrátili náčelník policajnej správy v Sriemskej Mitrovici plukovník Ďura Mandič a náčelník oddelenia pre mimoriadne situácie podplukovník Nebojša Nikolič. Obaja vyjadrili spokojnosť s dosiahnutými výsledkami. Počas prvých 9 mesiacov v roku 2023 v Srieme bolo registrovaných 1756 trestných činov, čo je o 66 menej než za rovnaké obdobie vlani. 1642 trestných činov patrí do kategórie všeobecnej kriminality. Čo sa týka dopravy, zrealizovaných bolo 10 lokálnych akcií, 8 medzinárodných, 8 centrálnych a 2 mimoriadne. V Srieme na cestách prišlo o život 13 ľudí, v lani to bolo 24, dopravných nehôd bolo tohto roku o 43 viac. V 125 prípadoch išlo o šoferovanie pod vplyvom narkotík, pričom v Starej Pazove to bolo 28 prípadov. Oddelenie pre mimoriadne situácie malo tohto roku o tretinu menej intervencií, spolu 897, z čoho v 717 prípadoch išlo o požiare.
Na ceste medzi Starou a Novou Pazovou pri obchode Mére sa dnes okolo poludnia stala dopravná nehoda, pri ktorej sa zrazili tri autá značiek Punto, Peugeot a Volkswagen. K nehode došlo pravdepodobne pri náhlom brzdení jedného z vozidiel a nedodržania bezpečnej vzdialenosti medzi vozidlami. Na autách bola spôsobená menšia materiálna škoda a nemáme informácie, že by tu boli vážnejšie zranení účastníci. Kým polícia vyšetrovala nehodu, v tejto časti sa doprava odvíjala spomalene. V základnej škole Milan Hadžič vo Vojke žiaci a učitelia počas týždňa Solidarity zbierali tzv. Balíčky pre kamaráta. Išlo o zbierku odevov, potravín a potrieb pre osobnú hygienu, a to v rámci akcie Červeného kríža Stará Pazova. Tohtoročné heslo znie: Darujme lásku, pozornosť a svoj čas tým, ktorí to potrebujú. Ako pre RTV Stará Pazova povedala predsedníčka žiackého parlamentu Andrea Dimitrievičová, zapojili sa žiaci všetkých ročníkov a boli si vedomí, že tá trocha, ktorou každý prispie, pre niekoho to znamená veľa. Ako povedala profesorka srbského jazyka Mirjana Tarlačová, žiaci donášajú veci aj po oficiálnom ukončení zbierky, veci sa balia do škatuľ a čakajú, kým si tieto balíky prídu prevziať pracovníci Červeného kríža. Všetci, ktorí sa zapojili, preukázali veľké srdce. Branka Panteličová z Červeného kríža vyhlásila, že všetky balíky budú podelené medzi deti zo sociálne slabších rodín a čo ostane, pretože sa toho nazbieralo naozaj dosť, pôjde to do rúk aj starým osobám, pretože október je venovaný aj starým. Mesiac Solidarity trvá od 14. septembra do 17. októbra a končí sa dvoma dôležitými dátumami. 16. október to je Svetový deň potravín a 17. október Svetový deň boja proti chudobe. V Staropazovskej galérii Miry Brdkovej je od pondelka nainštalovaná nová výstava, na ktorej si návštevníci môžu pozrieť vyše 20 diel od autorov, bývalých aj súčasných členov výtvarného ateliéru Zoran Čali a Charlie z Belehradu, pričom najstarší z nich majú okolo 50 rokov a najmladší 21. Na vernisáži akademický maliar a majiteľ ateliéru Charlie Zoran Čalia pri príležitosti 40 rokov od vzniku a pôsobenia tejto školy udelil mnohým diplomy a povedal, že sú všetci ako jedna rodina. Výstava je otvorená do 31. októbra. Každý autor má inú techniku, iný štýl, inú expresiu. To znamená, že to je veľmi pozitívne. Teda nebolo nejaké zopakovanie ako učiteľ, tak aj poslucháči. Tak to je veľmi dôležité a tu máme znamená až od kresby cez grafiku, mozaik, keramiku do olejov malby. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí dáva do pozornosti tým, ktorým bola schválená dotácia na rok 2023, ale do konca tohto roka ju nestihnú v plnej miere využiť, aby financie vrátili čo najskôr, najneskôr však do 31. decembra, ale s veľkým apelom, aby to nebolo na poslednú chvíľu, pretože cieľom je, aby sa urýchlilo a zefektívnilo administratívne spracovanie. Presný postup na vrátenie nevyužitej dotácie je uvedený v zmluvách, ktoré prijímatelia dostali a podpísali. V sobotu 14. októbra sa v Starej Pazove v divadle od 17. hodiny bude konať už 21. ročník detského hudobného festivalu Mini Tiny Fest. Ako povedala jedna z organizátoriek festivalu Sáňa Dragašova, ktorá stojí pri organizácii podujatia od začiatkov, z roka na rok počet účinkujúcich stúpa, čo len potvrdzuje význam takéhoto festivalu. Tohto roku v kategórii mini, teda žiakov od 1. do 4. ročníka, vystúpi 10 spevákov a v kategórii Tiny, žiakov od 5. do 8. ročníka, bude 9 spevákov, no na javisku bude spolu 380 účinkujúcich, a to sú aj choristi a tanečníci. Novinkou je, že sa okrem bežných cien udelí aj Grand Cena, ktorá nosí meno po slávnom Miňovi Subotovi. Programom bude sprevádzať Branislav Rosič. Vstupenky v cene 400 dinárov sa dajú kúpiť od dnes v pokladni divadla. Organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova a generálnym partnerom obec Stará Pazova.
Pozvánka na pravidelnú akciu darovania krvi. Najbližšia taká akcia sa bude v Staropazovskej obci konať v nedeľu 15. októbra. Bude to v Golubinciach v základnej škole od 8. do 10.30. Potom sa akcia presunie do Vojky, bude v budove miestneho spoločenstva od 11.30 do 14. hodiny. Štvrtok polooblačný, prevaha slnečných lúčov, ale počas dňa sa objavia aj oblačné intervaly. Teplomer ukáže od 12 do príjemných 27 stupňov a čo sa týka vetra, mierne zafúka prevažne z východnej strany. V následujúcich dňoch podobne polooblačno do 27 stupňov. Dnes Zvonimír Zvonimíra, zajtra Maximilián Maxim, to sú meninoví oslávenci. Ak nejakých poznáte, zagratulujte im a z RTV Stará Pazova vám už želáme príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne.